Tak tohle se jmenuje červená vodra. Môžu? Jo. Opili ma a za zvukov lokálneho diska ma ovešali spiaceho bielými šalmi. Tam, najkrajšie ženy na planete. Hore kopcom na motorkách s niekým, čo čítalo za prachy. Späť 5 na zadnom sedadle a 2 v kufri. Nekonečné noci hrania na súkromných pódiách. Serieš pri jazde na skútri mestom na všetky pravidlá, lebo môžeš. Opíjajú ťa od radosti len preto, že vyzeráš trochu inak. Pravidelné šoferovanie taxíka zo zadného sedadla. Vraj mesto plné čarovní. Ako ste sa mi do žiadnej počas 40 týždňov nepodarilo zablúdiť. A ty si prišla. A ponudila sa do mora vo februári. A spala v horách v najlacnejšej miestnosti bez okien. Po tvojom odchode už len smrad a elektrické dečky. Mesto, kde sme zastavili so šatkami na tvári, oproti továrni na Čpavok, sa volalo Azbest. Keď som sa v noci zosunul z barovej stoličky, s citom ma naložili do taxíka a odviezli. No neskôr v tú istú noc som sa z izby vydal do francúzskeho baru veľmi špecifickým krokom. Uistil som sa, že je jedna noha pevne uzemnená a zodvihol som tú druhú a opatrne jej našiel miesto. A takto krok za krokom. Ten kilometr mi trval viac než hodinu. A púšť na severe. Hech, uprostred ničoho preplňané internet kafe. Hráči. V meste Orchideji som musel odmietnúť ponúkanú varenú baraniu hlavu. Mala oči. Nemali sme síce celý deň vodu, no zahrať si na 4000-ročnom dreve. Miestni fízli mi vzali nôž a vedeli o každom našom kroku. Nakoniec nás jej púšte ich odviezli. Reci. Napsal som to asi pred 25 lety, už si presne nepamatujú, takže omluvte ten jednoduchý jazyk a symboliku. Je to starší než vy asi všichni. Jo, menuje sa to Sediaci muž. Pomalé kroky sa blížili k mohutným dverám. Ruka zakrytá tmavým kabátom siahla na ťažkú záboru a dvere sa so škrípaním otvorili. Prichádzajúci si stiahol rukavice a sňal klobúk. Jednoducho, ale o to úctivejšie pozdravil nevýrazného muža, sediaceho chrbtom k stene, na ktorej bola maľba znázorňujúca pouličnú lampu zaliatú slnečným svetlom. Muž na pozdrav vôbec neodpovedal. Na výraze jeho tváre, čo nebolo nič nezvyčajné, nebola badateľná nejaká zmena. Prišelcovi nevenoval žiadnu pozornosť. Zdanlivo bola jeho pozornosť upriamená len na svetlo bielej sviece stojacej pred ním. Bez pohnutia sedel už taký dlhý čas, že si niektorí členovia spoločnosti v miestnosti nepamätali večer, keď do nej sediaci muž vstúpil. Stav, v ktorom sa nachádzal, ale nebol prekážkou, ba stal sa priam zdrojom vážnosti v spoločnosti, pretože táto do seba otvorená spoločnosť bola príčinou i následkom mužovho konania. Mnohých zarážal mužov neprítomný pohľad, nehybnosť, a to nevedeli, že od toho večera, keď vstúpil do miestnosti, neprehovoril, ani neprijal žiadny pokrm ani nápoje. Okrem dýchania, aj to sotva postrehnuteľného, nemal žiadny vonkajší prejav fungovania. V tento večer však muž po nekonečne dlhom čase nehybnosti sfúkol plameň a umrel. Táto dlhodo očakávaná udalosť vzbudila všeobecnú radosť. Všetkých povzbudila.